Takzvaná kriedová revolúcia, ktorá sa začala na začiatku novembra, výraznejšie eskalovala 17. novembra. Študent Michal, známy pod prezývkou Muro, vtedy vystúpil na námestí s protestnou piesňou namierenou proti vláde, najmä proti premiérovi Robertovi Ficovi. Protivládne nápisy písané kriedou a často sprevádzané vulgarizmami sa následne začali objavovať vo viacerých mestách. Protestná iniciatíva sa rozšírila z Popradu do ďalších lokalít vrátane Bratislavy. K téme sa vyjadrujú viaceré politické osobnosti, medzi nimi aj poslanec Milan Mazurek, ktorý dianie komentoval na sociálnych sieťach. Ďakujeme ti, študent Muroči, ako ti to médiá hovoria, dokázal si to za nás všetkých, odbojoval si náš boj, zhovadil si tú progresívnu maškarádu, či revolúciu, či ako sa to nazývalo, absolútne fantastickým spôsobom, ktorý by sme nedokázali ani len my. Ale jediné, čo trebalo urobiť, je postaviť ťa na pódium a nechať ťa hovoriť, prípadne spievať. Teda pokúsiť sa nechať ťa spievať. Urobil si to fantasticky a všetci teraz vidia, aký ste kolosálni blázni a že od vás majú držať ruky preč čo najďalej. No a tí z vás, ktorým to ušlo, vychutnajte si to teraz, v tejto chvíli. Stálo to za to. No tak píš po ceste krédou, pokým ti ju nevezmu. Tí, ktorí zo všetkých farieb vidia len... Ne. Takže nebuďte ticho! Musia sa nás báť! A mám pre vás dobrú správu. Už sa nás boja. Kričte! Musia sa nás báť!